Čo si všímame na etiketách, je tam vždy veľmi veľa informácií, veľa textu a teda každá jedna etiketa je svojím spôsobom malé umelecké dielo, ktorým sa vinár prezentuje. Ale pre nás ako pre spotrebiteľa je dôležité čítať správne tie informácie, ktoré sú tam uvádzané. Vždy je tam samozrejme názov toho vína, či už sa jedná o odrodu alebo o nejaký názov, ktorý si vymyslí vinár a chce prezentovať produkt, väčšinou nejakú kupáž alebo zmes vín. Alebo teda nejaké historické pomenovanie, ktoré sa viaže k nejakému miestu. Väčšinou s takýmito pomenovaniami sa stretávame na zahraničných vínach. U nás na Slovensku však najčastejšie vidíme na etiketách odrodu a teda to je taký odrazový mostík, od ktorého sa vieme odraziť a teda predpokladať nejaký charakter toho vína. Ďalšou dôležitou informáciou je ročník. Ročník vína je samozrejme rok zberu, kedy to hrozno bolo oberané. Nie je to, kedy bolo plnené do fliaš, ani kedy sa uvádza do predaja, ale rok zberu hrozna. Častokrát na šumivých vínach, aj na zahraničných vínach však tento údaj chýba. A v tom prípade hovoríme o neročníkovom víne, niekedy označenom ako non-vintage alebo skratkou NV.